ale vykonúcom to vyplní, no, zostavičku. Čo tomu chýba, vieš, no, to také zložité. Je to dobré, Zlatko, je to veľmi dobré. Myslíš? To fakt? Ideš jej povoliť? Peťo, Láska, ideš. Peťo. Peťo. Ty kokos. Je tam? Ty vole. Lebo som mal taký ťažký plávak, som tam dal zle vyvážený. Ale si nevieš, že tuto, ak si musíš seknúť tak nejak rukou. Ja viem, ale... Už ešte sa teba preťahuje, čo? A ešte teraz nevieš, že je chytená. Alebo že ešte, že... Nie. To bude ona, že drží za rybku, voči sa to. Ide, teraz sa háži. Máš? Oooo! Láska, poď. Nikdy ešte není za rybku, ono sa dosť často ešte k tomu on preťahuje. Je. Krásna. Mám chytiť nejako? Bude teraz záchod, aby... Je tam Krásna. žábričky. Tak, krásne. Mám ísť pre podložku? Ja už ani nejdem, tak špeciálne. Ale ukáži, a pozri sa, vidíš, jak funguje? Nádherná šťuka. Prvá dnešná. Gratulujem, Jolly. Ukáž ju tak pekne. Tak, to je ono. Sú tu a hladné sú tie dôležité, budeme mať Papajú masný jak úspech. blázni. Super. Krása. Prvá ryba je Gratulujem, Zlato. bomba. Nie. Tá bola veľká, lebo to bol To bola rána, ty kokos. láska. Najlepší ryba.